čoho sa skladá izolačné trojsklo? Z troch skiel, vymedzených dvoma dištančnými rámikmi. Tie sú naplnené vysúšacím prostriedkom, ktorý zabraňuje prenikaniu vlhkosti. Dôležitý je materiál dištančného rámiku. Dnes sú to najmä kompozitné dištančné rámiky, tzv. Teplé okraje. Jeden z top rámikov je napríklad SwissSpacer Ultimate. Pre vlastnosti izolačného trojskla sú veľmi dôležité dve nízkoemisné vrstvy, nachádzajúce sa na pozícii 2 a pozícii 5. Pre vynikajúce tepelnoizolačné vlastnosti sú oveľa dôležitejšie ako výplň inertným plynom, najčastejšie argónom. Správne utesnenie celého trojskla spočíva v prvej bariére tzv. Butylovej šnúre a následne je nanášaný dvojzložkový trvale pružný tmel. Tento systém izolačného skla nám zabezpečuje dôslednú tesnosť a fungovanie takejto jednotky počas 20-25 rokov bez problémov.